Vysoký rozdávam priestor autorovi výstavy, pánovi inžinierovi Marekovi Nagovi. Ďakujem pekne, ja tiež vítam na pôde múzea. Výstavu Janovi Boroškajovi predstavuje tohto človeka zabudnutú zvolenskú personu v dvoch polohách, jedna ako lesníka, lesmajstra a potom ako prírodovedca, zberateľa. Boroškaj pochádza síce z Brezna, ale väčšinu svojho života prežil vo Zvolene. Do mesta prišiel pred rokom 1877, v roku 1877 sa stal lesmajstrom. Služobnú prísahu zložil 16. oktobra a odvtedy takmer polstoročie žil vo Zvolene, tu odišiel do dôchodku, tu žil ako dôchodca a tu zomrel a je pochovaný. Väčšinu tohto času, nie väčšinu, väčšinu pracovného času prežil ako strávil ako hlavný lesný inšpektor mesta Zvolen. Jeho práca ako lesníka bola dosť rôznorodá. Mesto vtedy nemalo žiadnych stálych lesných robotníkov ako zamestnancov, okrem Boroškaja, obyčajne malo ešte zo pár mestských horárov, približne 4, ten počet sa trocha menil, od 3 do 5, ale väčšinou boli 4. Boroška teda ako lesný inšpektor väčšinou zabezpečoval všetky práce, ktoré bolo treba vykonať v mestských lesoch. Najímal robotníkov, podpisoval kontrakty, dohodoval kontrakty, kontroloval, zadával prácu, podpisoval asignácie, čiže odobrenia, že práca bola vykonaná, aby plat mohol byť vyplatený. Vypisoval kvitancie, čiže potvrdenia o zaplatení mzdy za odvedenú prácu. Robil všetky ostatné práce okolo lesníctva vo Zvolene. Robil výkazy, každoročné výkazy ziskov z mestských lesov. Staral sa o dodávky deputátneho dreva a podobne. Bohužiaľ, pri výskume sa nám nepodalo zistiť alebo nájsť nejaké informácie o tom, ako vlastne plánoval lesné hospodárstvo vo Zvolene. Materiály z toho obdobia sú v archíve ešte z väčšej časti nespracované, takže nedostali sme sa všetkému, čomu by sme chceli. Nemáme teraz žiadne informácie, či boli nejaké hospodárske plány, či nejaké plány vypracoval. To sú bohužiaľ stále nevieme. To je miesto, priestor na ďalší výskum. Že mohol vypracovať nejaké plány, má byť nasvedčuje napríklad fakt, že v roku 1889 zakreslil ako prvý, zameral a zakreslil pustý hrad, ktorý stál na mestských pozemkoch. Je to veľmi pekná kresba, vlastne náčrt a podobne, pravdepodobne mohli vypadať aj jeho mapy, ktoré sú zatiaľ stále nedostupné. Bol to síce lesník, ale lesmajster, ale viac do povedomia verejnosti, najmä odbornej, vstúpil ako prírodovedec a zberateľ. A pár slov o tom, aký bol prírodovedec a zberateľ, by nám mohol povedať pán doktor Tautman zo Slovenského národného múzea. Obzvlášť rád by som privítal celú zvolenskú ornitologickú suitu, ktorá tu stojí pred nami, vrátane profesora Slavka, Donka Kriština, pána Dudiča, prišiel aj pán Štolman, takže je tu zostava ornitologov a zoologov na slovo vzatých, doslova zvolenský výkvet, by som to povedal. O to radšej uvádzam túto výstavu, ktorá je spoločnou výstavou Zvolenského a Bratislavského múzea, kde sme sa podielali zapožičaním zbierkových predmetov, ktoré sa za veľmi zvláštnych okolností dostali do Bratislavy. Jan Boroškaj sa narodil v Brezne v roku 1941 v pomerne chudobnej rodine, ale keďže bol už vtedy asi dosť ctižiadostivý, tak sa mu aj za pomoci otca podarilo vyštudovať strednú školu. Podarilo sa mu potom neskôr dobre sa oženiť, čo bol dobrým základom toho, aby mohol robiť svoju obľúbenú činnosť. Veľmi sa mi to páči, pretože sa volá Jan Boroška, bol veľkým zberateľom, ja som tiež Jan, tiež som sa dobre oženil a preto môžem robiť zoológiu. Ale naspäť dostal sa samozrejme do rodiny Ostrovúdskej, a tu som si všimol, že dokonca máte aj výstavu k tejto rodine, takže je tu aj prepojenie s druhou výstavou, ktorá bola asi majetnejšia a umožnila mu vlastne jeho majetkové pomery vyštudovať potom aj štiavnickú
neskôr najprv sa síce stal notárom, ale potom neskôr sa stal lesmajstrom, ako sme hovorili. Až táto skutočnosť, že sa stal lesmajstrom, umožnila naplno rozvíjať svoje prírodovedné ambície a stal sa pomerne veľmi významným ornitológom druhej polovice 19. storočia a začiatku 20. storočia na Slovensku, alebo respektíve v Hornom Uhorsku. Patrí podľa mňa takým veľkým menám, ako bol Anton Kocian na Orave alebo Brančík v Trenčíne, pretože presiahol naozaj hranice okrehu teda svojho sídla, alebo teda kde žil vo Zvolene a bol známy v celom Uhorsku. Dokonca vystavoval svoje ornitologické zbierky v roku 1906 v Budapešti, kde sa zoznámil paradoxne so svojím veľmi známym rodákom z Brezna, Otom Hermanom, ktorý bol neskôrší zakladateľ významného dodnes známeho múzea Ota Hermana v Miškolci. Už Otto Hermann vtedy napísal, že zbierky Jana Voroška sú veľmi významné a že bol by a chceli ich dostať do Budapešti. Dokonca jednali s Voroškajom o tom, ako toto uskutočne. Neskôr ovšem, keď došlo k rozpadu monarchie po prvej svetovej vojne, tak československé úrady, i keď Jan Voroškaj si želal, aby to odišlo do Budapešti, československé úrady zastavili tento proces a zbierka ostala vo Zvolene. Nebola to len zbierka prenádherných preparátov vtákov. Máme ich v múzeu 159 kusov s tým, že majú niektoré už 100 až 150 rokov a sú stále najkrajšími preparátmi, ktoré v zbierkach vôbec máme. Je to len o tom, že sa o ne dobre staráme a je to aj o tom, že sa o ne dobre staráme troška, ale hlavne, že ich veľmi dobre urobil, bol senzačným preparátorom a že aj tá púť, ktorú museli tieto preparáty prekonať, bola veľmi starostlivo opakovaná. Nedám mi nespomenúť, samozrejme, že okrem toho vo Zvolenskom múzeu sa nachádza práve objavená poologická zbierka Voroškaja, o ktorej sme si mysleli, že je zničená. Čiže tá ešte len bude podliehať nejakému spracovaniu a obohatí znova ten materiál, ktorý po ňom zostal. Niektoré veci všetko zmizli. Bol aj vášnym numizmatikom, numizmatická zbierka sa stratila, bol malé zbierky parožia a podobne, ale tieto veci nikdy zmizli nenávratne. No najcennejšia časť práve na ornitologická zbierka bola považovaná a profesorom Feriancom publikovaná, že zničená bola pri prechode frontu v 49. roku a všetci ju považovali, že zhodou okolností sa táto zbierka dostala ešte za prvej republiky do rodiny Markovičovej a tri dcery pána Markoviča z volenského rodáka, ktoré utekali pred frontom a skončili v Senickom zámku, zobrali celú túto zbierku so sebou a veľmi starostlivo sa oni celý život starali. Na staré kolena náhodným spôsobom sa o tejto zbierke dozvedel ďalší pán, ktorý mi je ľúto, že tu dneska nestojí, pretože by sa medzi vás veľmi hodil, a je to doktor Matoušek, ktorý sa zaslúžil o to, aby táto zbierka sa z toho Senického zámku dostala do zbierok Slovenského národného múzea. Najprv tie páni o tom nechceli ani počuť, nechceli ani s ním rozprávať. Až keď im pripomenul, že za prvej republiky ako 8-ročný chlapec bol s otcom pána Markoviča sa na to pozrieť, a oni si ho vybavili, že s ním rozprávali ako s malým chlapcom, že ho vodili po záhrade, vtedy sa ľade zlomili a dámy uzvolili túto zbierku pre disponovať do Národného múzea. Takže tá cesta bola veľmi, veľmi zaujímavá. Čo viac dodať? Voroškaj, do dneska podľa mňa neprekonaný preparátor slovenskej alebo hornohumorskej ornitológie. Nepoznám krajšie preparáty, ako robilo. Keďže reči majú byť krátke, klobása dlhá, vám ďakujem.